Vyberte si jazyk. Môžete si zvoliť medzi offline a online hlasmi a takisto si ich Internet. môžete vyskúšať. Toto je sekcia kategórie, kde môžete prechádzať všetky dostupné kategórie. Každá kategória môže obsahovať podkategóriu, ktorú môžete preskúmať. Toto je sekcia Core, kde máte najpoužívanejšie slová. Toto je sekcia Quickfires, kde nájdete mnoho hotových vied, alebo môžete pridať vlastné. Vyhľadávanie je jednoduché. Stačí napísať slovo do vyhľadávania, vybrať ho a budete automaticky presmerovaní do správnej sekcie, kde bude slovo Toalety. zvýraznené. Toto je sekcia Vytvorte si vlastné slovo, kde môžete zadať svoje slovo, vybrať mu symbol z kolekcie a priradiť ho do kategórie. Po vytvorení ho môžete kedykoľvek používať. V sekcii nastavenia Janko. môžete upravovať alebo skrývať slová v mriežke, zvoliť si svoju aktuálnu úroveň, nastaviť počet stĺpcov v mriežke alebo pridať vlastné slovo. Poďme to urobiť teraz.